Priatelia a priaznivci, dnes je deň, kedy môžeme oslavovať jedno malé, no podstatné víťazstvo. Najvyšší súd Slovenskej republiky totiž zrušil v plnom rozsahu rozsudok špecializovaného trestného súdu v mojom konaní a prípad sa tak vracia na opätovné prejednávanie. Najvyšší súd prijal všetku našu podstatnú a vecnú argumentáciu a poukázal na pochybenia prvostupňového súdu. Najvyšší súd poukázal a vytkol sudcovi Milanovi Cisárykovi napríklad to, že riadne neodôvodnil, prečo obhajobe nedovolil vykonať dôkazy, alebo že sa nevysporiadal s našou obhajobou, či spôsob, akým sa vyberali znalci. Najvyšší súd upozorňuje, že rozsudok musí byť presvedčivo a dostatočne odôvodnený, čo tento pamflet nebol. Ďalej odvolací súd uvádza, že ak je odôvodnenie výroku o vine nepreskúmateľné, čo toto odôvodnenie i bolo, je ústavne neudržateľné. Na strane 19 uznesenia Najvyššieho súdu sa doslova píše, citujem, v posudzovanom prípade však odvolací súd zistil, že špecializovaný trestný súd pri plnení takto vymedzenej povinnosti riadiť sa pri ustálení skutkových záverov vyššie špecifikovanými požiadavkami nepostupoval dôsledne a dopustil sa pochybení, ktoré majú za následok nelogickosť a v konečnom dôsledku nedostatočnú preskúmateľnosť odvolaniami napadnutého rozsudku. Koniec citátu. Ako vidíte, netreba sa vzdávať. Vždy má zmysel bojovať. Divadlo pre slabomyselných môže pokračovať ďalej. Vidím to teda na ďalšie knihy a časopisy. Ten prvý už bude čoskoro na pultoch. V súvislosti s týmto zrušeným rozsudkom sa bude 29.5.2024 opäť rozhodovať o mojej väzbe. Chcem prehlásiť, že nepríjmem žiadne ich navrhované podmienky, za ktorých ma budú ochotní prepustiť. Sú tu obrovské pochybenia a ja nepristúpim na kupčenie s mojou slobodou. Váš Marian Magát.